Jeden z najnáročnejších, ktoré som realizoval. A som veľmi rád, že môžem stať na čele tohto projektu v Londýne. A stále som mal vieru v sebe, že aj za Olympionikou, že tú slovenskú hymnu si zaslúžime, aby tu zahrali. Takže to bol veľmi silný motivátor pre mňa. A moja viera, nakoľko minulý rok ma opustil veľmi silný priateľ, môj brat, nie genetický, ale duševný, Paolo Eldjud, na ktorého text vlastne vznikla tá paralympijská hymna. Takže moja príprava bola s Robom Opatovským a to bola trojkombinácia prílev energie, rok 2012 a potom paralympijská hymna. Takže to boli tri silné pesničky, ktoré som si pospevoval celý čas. Som veľmi rád, že sa to podarilo.